Ahoj, já jsem Roman a toto je kurz práce s Wixom. Výroba webových stránok je velmi jednoduchá a v tomto kurze si presne povieme, prečo to je tak a ako to využiť v náš prospech, ako si stránku postaviť úplne sám, sama. Povieme si niečo o stratégii výroby stránky, ako si usporiadať prácu, ktoré veci sú dôležité, ako písať texty pre web, ako si navrhnúť základnú štruktúru a prejdeme si skrátka nejaké základy web designu. Nepotrebuješ na to vôbec žiadne predchádzajúce znalosti ničoho, okrem toho asi, že čo je internet a ako sa internet používa a čo je webová stránka a kde nejakú webovú stránku nájsť. Ukážeme si, ako si vybudovať takéto smiešné stránky, ktoré budú takto jednoducho fungovať, ako ich vytvoriť jednoducho, ako šetriť čas a ako si uľahčiť prácu. Ak ťa zaujíma Wix alebo web design, alebo ťa zaujíma nejaká teória web designu, tento kurz je priamo pre teba. Takže teším sa na to, poďme začať.